Prístupujem teraz k bodu číslo 5. Odovzdám slovo pánu vicestarostovi, ktorý uvedie teraz nasledujúci bod. Pristúpime k prerokovaniu bodu číslo 5, ktorým je štatút Fondu statickej dopravy mestskej časti Bratislava-Dubravka. Ja poprosím pána Bagara o uvedenie. Všetci dobre poznáte situáciu s parkovaním v Dubravke. Vzhľadom na to, že sa nám v Dubravke pripravuje množstvo väčších projektov a do budúcna musíme s nimi počítať, tak sme pripravili akýsi nový nástroj, ktorým chceme si rozšíriť ako miestny úrad paletu možností, ktorými vieme prispievať k zlepšovaniu situácie s parkovaním. Tento fond statickej dopravy je určený na to, aby sme vedeli v prípade investorov, ktorí z rôznych dôvodov nie sú schopní pridať parkovacie miesta pre svoje objekty alebo pre tú výstavbu, ktorú realizujú, aby sme mali akýsi kompenzačný mechanizmus, ktorým dokážeme získať príjmy do mestskej časti a vieme ich následne využiť na budovanie nových parkovacích miest, zlepšenie problémov zo statickej dopravy a čohokoľvek, čo sa týka tejto špecifickej oblasti. Materiál je relatívne komplexný, prešiel nám cez komisie, veľa času sme mu venovali na miestnej rade, tam ešte teda doznali z tých zmien. Tam predovšetkým sme upravovali výšku poplatku, tá kompenzácia za jedno parkovacie miesto, ktoré nebude pri realizácii projektu vytvorené v súlade s slovenskou technickou normou, bola určená na 5000 eur. Takže to je pre úvod, skôr by som to nechal na diskusiu, špecifické otázky. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán Vladovič. Zdravím vás. Ja vítam tento materiál, tento projekt. Mám len jednu malú pripomienku k tomu. Navrhol by som doplniť do paragrafu 5 použitie prostriedkov fondu, aby bolo možné použiť ten fond aj na projektovanie a budovanie bezbariérových riešení na komunikáciách v našej správe. Všetko. Ďakujem. Poprosil by som potom písomne doplniť. Máme ešte nejaké ďalšie otázky k tomuto bodu? Tak poprosím návrh. Áno, pán Hanulík. Ja sa chcem spýtať, tento návrh znamená, že vlastne potom bude tých menej parkovacích miest, keď použijeme tie peniaze? Teda toto, čo kolega navrhoval. Ja viem, ale ja som pochopil, že tie peniaze sú určené na to, aby sa vytvorili parkovacie miesta. A teraz, kedy použijeme ako dobrý účel, ale či to neobmedzí tie parkovanie potom? Iba to ďakujem. Neobmedzí, to je na cesty. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Čiže miestne zastupiteľstvo zriaďuje Fond statickej dopravy mestskej časti Bratislava-Dubravka dňom 15. maja 2015. POBES schvaľuje štatút Fondu statickej dopravy mestskej časti Bratislava-Dubravka s účinnosťou od 15. mája. Plus tu máme doplňujúci návrh pána poslanca Vladoviča, ktorý navrhuje... Najprv treba dať hlasovať o tom pozmeňujúcom návrhu až potom ako o celku by to malo byť. Čiže najprv treba ten pozmeňovák prečítať. Dobre. A keď sa odsúhlasuje, potom im ako o celku hlasovať. Čiže poprosím najprv ten pozmeňovací návrh pána poslanca Vladoviča. Je to návrh na doplnenie do paragrafu 5. Použitie prostriedkov fondu vetu. Použitie fondu na projektovanie a budovanie bezbariérových riešení na komunikáciách v správe mestskej časti tak, že v podstate teraz prečítam celé nové znenie. Prostriedky fondu možno použiť na prípravu, výstavbu, prevádzku a údržbu zariadení statickej dopravy, parkoviska, dopravné značenia a podobne v správe mestskej časti, v prípade potreby aj na výstavbu, opravu a údržbu miestnych komunikácií, na projektovanie a budovanie bezbariérových riešení na komunikáciách v správe mestskej časti a ostatné výdavky s tým spojené. Dávam hlasovať o znení takéhoto doplňujúceho návrhu. Kto je za? Zdržal sa niekto?
Je niekto proti? Uznesenie bolo pri... Pozmeňovací návrh bol prijatý. Teraz celok, hej. Ako v pôvodnom znení, čiže miestne zastupiteľstvo za A zriaďuje Fond statickej dopravy mestskej časti Bratislava Dubravka dňom 15. mája 2015. Po B schvaľuje štatút Fondu statickej dopravy mestskej časti Bratislava Dubravka s účinnosťou od 15. mája 2015. Prídeme k hlasovaniu. Kto je za? Zdržal sa niekto? Niekto proti? Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté.